Toto je odkaz do Českej republiky, konkrétne pani Pekarovej. Pani Pekarová, vy si musíte uvedomiť dve veci. Tá prvá je tá, že vaša vláda, chvála Bohu, za chvíľu končí. Vaša vláda sa zapíše do histórie ako vláda, s ktorou je drvivá väčšina obyvateľov Českej republiky nespokojná. Vy ste vláda, ktorá síce vládne v Českej republike, ale v zásade nerobí nič pre českých občanov. Papagajujete americké záujmy. V Európe dokonca ešte aj vaši poslanci, ktorí sú poslanci Českej republike, tak sa správajú ako poslanci Ameriky v Európskej únii. Papagajujú to, čo povie Amerika. Nemáte vlastný názor na zahraničnú politiku, vazali Spojených štátov amerických. Toto je vaša vláda, to je vaša vizitka. Videli sme to teraz, predchádzajúce voľby, ako dopadli a dúfam čoskoro, že to uvidíme aj v tých ďalších. A vy na svojej sociálnej sieti idete niečo písať o prokremelskej propagande našeho premiéra, ktorý vystúpil ako suverénny predstaviteľ suverénneho štátu so svojou suverénnou zahraničnou politikou v ruskom médiu, ktorý má na Ukrajinu opačný názor, ako máte vy, a dlhodobo od začiatku toho konfliktu tvrdí, že jediné riešenie tohoto konfliktu je mier. Vy čo ste robili? Zbrojiť. Čím viac zbraní, tak musia Ukrajinci vyhrať. Vám nejde o občanov Ukrajiny. Vám ide o to, aby Američania zbrojili, aby peniažky išli, ale vy zabíjate ľudí na Ukrajine. Nie náš premiér jeho slovami, ktoré povie v médiu pre Rusko, alebo sa stretne s ukrajinským prezidentom, alebo s kým. Vy a ľudia vám podobní ste spolu zodpovední za to, čo sa deje na Ukrajine. Pretože keď sa to mohlo ukončiť, tak si to neukončili, nevyzývali ste Ukrajinu ani Rusko k mierovým riešeniam. Viac zbraní. To je tá vaša retorika. A tá retorika vás stojí to, že v blízkej dobe prídete o to, čo vlastne v tom Česku držíte, a nastolí sa vláda Babiša. Držím Andrejovi Babišovi palce, pretože vy, čo stvárate v Čechách, katastrofa. A vy sa idete niečo navážať do Slovenska. Vy na vašom mieste držal by som hubu.